Teraz vás trošku prikvapím. Pozrite. Je to betónová škrydla, ktorý 35 rokov. A vyzerajú takto. A áno, je to prekvapenie, lebo my sme odrenovovali túto strechu. Renovácia toto trvala 4 dní. Veľa roboty bolo tu urobeno. Ukážem v tomto videu celý postup, aký to bol na tejto streche. Lebo trebalo dokladne vyčistiť strechu. Potom sme zistili, že tento hrabenec trebalo, my sme mysleli na začiatku, že len opraviť, ale trebalo ho celé dávať dole a zase dávať na maltu. Tento hrabenec musíme trošku opraviť s novou maltou. Áno, bolo by to lepšie dať nový, taký suchý hrabenec, no ale budeme opravovať ten s maltou. Tak, prešlo 2 dní. Tento hrabenec dobre vysoch, je pevný. Ideme teraz celú strechu splachiť. Máme dokonale vyčistenú betónovú škrydlu. Vyschla. Tak ideme dávať prvú vrstvu tejto farby. Farbu, ktorá je speciálne rozrobená na takéto škrydle. A teraz pôjde finešná vrstva farby. A táto finešná vrstva urobí taký povrch, že tam sa nebude dostávať voda. A ešte takýto bude efekt, že voda potom bude stekať a ani mak nebude sa tu vrastať. Takže toto strecha, ktorý 40 rokov a nie 35, ako nám povedal maliteľ. Takže teraz sú renovovaná a vydrží zase 40 rokov, myslíme si. No alebo, a možno viac.